Viac ako dve desaťročia sa v závere leta stretávajú v Holíči priaznivci zdravého pohybu a milovníci prírody. Na podujatí nazvanom Po stopách Márie Terézie sa v sobotu 9. septembra zišli už po 23. krát. Turistický pochod, zaradený do medzinárodného kalendára IFVV, pripravila opäť miestna telovýchovná jednota Klub turistov. Okrem predsedu klubu prišiel zaželať účastníkom mnoho príjemných zážitkov aj primátor Zdenko Čambal. Dneska už v podstate máme 42. ročník tohto tradičného pochodu po stopách Márie Terézie. Trasy sa v podstate až tak nemenia, je to každý rok v podstate rovnaké. Máme 4 pešie trasy, máme 6-kilometrovú trasu po kultúrnych a historických pamiatkách v meste Holíč. Potom máme 12-kilometrovú trasu do Žrebčína, do Kopčán. Máme naučný chodník inžiniera Šála. A máme 25-kilometrovú trasu, o ktorú je dneska mimoriadny záujem, to je na Vintoper 25 kilometrov. Samozrejme, nachystali sme aj pro cykloturistov. Máme trasu, píšeme o síce 50 kilometrov, ale ono to je o troška viacej Pohansko. Takže tá činnosť dneska bude určite bohatá. Taká najväčšia akcia, ktorú robíme, je to vždycky 27.12. Je to výstup na záruby. Takže tam som skutočne všetkých milovníkov turistik pozval, je to skutočne vynikajúci zážitok. Na tohtoročný pochod či jazdu bicyklom sa vydalo 106 vyznávačov turistiky a zdravého pohybu. Organizátorov potešila účasť početnej skupiny z Bratislavy, ako aj turistov z Brna i Hodonína, ktorí na túto akciu zavítali poprvýkrát. Účastníci mohli aj tohto roku využiť príležitosť a navštíviť historické pamiatky Holíča i bylinkovú záhradu pri zámku, do ktorých bol v tento deň v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva vstup zdarma.